Robo je kaskadér, amatér. To je taký, čo spadne, ale už nevstane. Áno, áno. Jednorazový. Šoko. Ja si myslím, že je majiteľom nejakej firmy, ktorá vyrába niečo, čo sa potom predáva. Mňa by zaujímalo, či sa pohybuje v slovenskom showbiznise. To by zaujímalo aj mňa. A? Teda? Ale nie, nie. Nie? Sme vo sfére športu? Sme tam. Ten šport vyžaduje, aby bola prítomná okrúhla záležitosť zvaná lopta. Áno. Počkajte, chlapci, ale aký šport je solo s loptou? Neviem, tak tenis. Áno. Je to tenis? Je. No tak aha, divaj. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.